To prestieranie ma úplne, že zabilo. Čekal som niečo chrunkavé, ale nebylo to chrunkavé. Tak teraz vidím, že neboli len gumené, ale aj spálené. Ja už keď som videl, co nakladá, tak už som vedel, že tu Búh ví, co to nebude. Je to karbonáda a la Peťa. No, bolo to na takého sedláka. Takže rozlúčme sa, bratia, sestry, s týmto jedlom. Ja som s tým bojovala a nešlo mi to odkrojiť. Vypadalo to jak na ukladané kachličky. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.